Vlogísek, že dneska ideme do preskúmačku les, kde sme ešte nikdy neboli. Taká zlá pripustová cesta. Tady chodia štvorkolky a ideme tu hľadať, čo tu je nové. Takže zatiaľ nič nevidím. A chcel by som vám veľmi poďakovať za tých 61 odoberateľov. Veľmi vám za to ďakujem. Teraz tu už končí vlast, takže ideme tam. To vyzerá veľmi zaujímavo. Čo by to tak mohlo byť? Tu je močiar. Ale to je veľký močiar. Močiar číslo 3. Jej. Tu určite budú žaby. Kvak, kvak. Poďme sa pozrieť tam. Ideme sa tam pozrieť. Wow, to bude veľmi zaujímavé. Au. No, jau. Tí konáre sú tu veľmi nízko. No. Tu je veľmi pekný močiar. Tam je taká veľká žubrienka. Ona uplávala. Ale taká veľká tam bola. Bola ďalšia. Veľmi pekné. Ticho. Dobre, ideme ďalej. To je taký podles. Tu dúfam, že nájdeme nejaké dobré veci, ktoré by sa nám tam mohli hodiť. Čo bude tu? Možno tu budú aj huby. Aj keď pochybujem dosť. Ale možno aj. Tu je zatiaľ takto. Ideme pozrieť sa na tento plácok, ktorý tu máme. No. To je krásne vidno na ten močiar. To je veľmi pekné. Inak všetky stromy nám takto pekne zakvítli, takže je to veľmi pekné. Je to so mnou aj môj kamarát. A keď získame 100 odoberateľov, tak sa odhalíme celej našej, čo sme v bunkri. A teraz ideme dole a pôjdeme tam. Takže ideme na to. No tak toto je veľmi zlá cesta. Nevadí, my to zvládneme. Juj, trošku so mnou spadlo. Prepáčte. No. Tu máme teraz. Sme tu boli, ako sme zišli a ideme tu. Takže. Čo tu máme? Takto. Zatiaľ to niečo nie je. Zajímavé. Ideme sa pozrieť tam. Lebo tu je vlastne takto celý les, ale tam sú také pichliace, ako vidím. Takže je to veľmi zlé. Ideme sa pozrieť tu. Ale tu, ako vidím, tak tie sú. Takže ideme až tam. A ináč je to taká veľmi pekná lúka. Voda. Ideme tu. Tu bude asi ďalší močiar, keď tam vidím pálku močiarnu. Či širokovistú. Tu je dobrý svah. Keď tak, no tak mi píšte do komentárov nápady na ďalšie videá, čo by ste chceli. Môžem vám natočiť hocičo. A bude to veľmi skvelé. Ešte raz by som sa vám chcel poďakovať za tých 61 odoberateľov, alebo 62, koľko tam už mám.
Je to strašne veľmi pre mňa toto. A chcela by som už dať aj live stream, ale ešte mi to zatiaľ nedáva. Neviem prečo. Áno, tu je ďalší močiar. A ten močiar je veľmi pekný. Takže, počkaj, tu otočíme sa, pojeme tady. No, to, čo tu máme? To je žaba? Alebo čo to je? Aha, to sa mi uzdalo. No, čo tu máme? Tuto vyzerá byť dobre. No, ako vidím, žaburina. Tam môžu byť žaby, ale nie som si istý. To nie je až také dobré. Môžeme sa ísť pozrieť aj tu. To je taký ďalší kúsok lesa. A potom sa pôjdeme pozrieť tam, lebo tam je dačo čierne, nejaká pneumatika alebo dačo. Takže tam by som sa chcel tiež pozrieť. A aké videá by som podľa vás mal robiť? Zábavné, naučné alebo vtipné? Neviem. No. Tu sú stromy. Čo tu máme? To vyzerá byť na nejaký ukryt zvieraťa. Áno, mám pravdu. Tam je ukryt. Takže to tu necháme zvieratám. A ideme sa pozrieť tej pneumatike. Alebo čo to je? Áno, je to pneumatika. Takže tu ideme k tej spomínanej pneumatike. Ináč veľmi fúka, takže keď to bude zlá kvalita, tak sa veľmi ospravedlňujem. Lebo chlapci, ináč zajtra je veľkonočný pondelok. A tešíte sa na toto poriadne, dievčatá. Vyšíbeme, oblejeme a toto. No, sa tu blížime. Je to dosť blízko. A počkaj, tu sme zase pri tom močiari, podľa vás? Podľa mňa, hej. A nie, to je iné. Je močiar bol tam. Ideme tu. No. Áno, mám pravdu, je to pneumatika. A toto čo je podľa vás? To je močiar? V strede poľa? No, to už je taký vyschnutý. Nevadí. 2 pneumatiky. No to si môžeme sadnúť. To by bolo dobre. Čo podľa vás? Dobre sú. No, ale čo? My ideme do lesa. Takže, bum, ide sa na to. Toto vyzerá byť veľmi pekne. Aha, my sme na začiatku. Sme boli. Jaj, hlava derava. Takže ideme sa pozrieť hore, lebo tam sme ešte neprešli, iba sme hneď išli dole na začiatku. A je tu veľmi veľa kopcov. Máme tu aj taký jeden močiar. Domov som si zobrala žabie vajíčka, ktoré sa mi vyliahli a to boli, že 10 vajíčok, ale pár z nich mi zomreli žubrienky, lebo boli veľmi maličké, ale doma mám žubrienky, páru. Takže toto. Mohli by sme sa ísť pozrieť tu ináč, do tohto. Takže ideme sa pozrieť. Alebo tu. To je také. Musíme nájsť schod. Lebo aj ináč to lúka je veľmi pekné. Minulo sme tam videli bažanta. A je to veľmi pekné tu. Čerstvý vzduch. No takže ideme tam k tomu veľkému stromu, lebo sme zistili, že tam je vchod. Takže ideme. A uvidíme, čo tam bude. Tu sú nejaké konáre potom. Zajímavé. Tu niekto určite chodil, ale tu je to veľmi strmé, takže tu nejdeme.
Tento strom ináč vyzerá veľmi zaujímavé. Nechceme ísť tu, lebo tam sú také veľmi tie maličké kráčiky. Takže ideme tu. Môžete tipovať, koľko zliadnutí alebo lajkov bude mať toto video. Napíšte do komentárov. No, sme pri tom strome a zatiaľ tu nič nevidíme. Ale vidíme. Močiar číslo 4. No, takže ideme sa k nemu pozrieť, že čo tu je. Lebo týchto močiarov je strašne veľa. To vám musím ja povedať. Lebo... Ticho? Môžete sami počuť, že to sú veľa žáb. Počúvajte. Ten močiar ide až tam úplne dozadu. To koľko môže mať? 50 metrov. Neviem. Ale je to tu veľmi krásne. A toto bolo pre naše video všetko. Dovidenia.